Začínajú krátke správy po slovensky. Vitajte. Príslušníci polície v Starej Pazove chytili 30-ročného NJ kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu lúpeže, ohrozovania bezpečnosti a marenia práce úradníka pri plnení služobných povinností. Je podozrivý, že v jednom pohostinskom objekte v Starej Pazove znepokojoval hostí, preto ho vlastník objektu s ochránkou poslali preč. NJ sa však do objektu vrátil a podľa všetkého pod hrozbou použitia noža od pracovníka zobral menšiu sumu peňazí, zatelefonoval vlastníkovi a vyhrážal sa mu. Je tiež podozrenie, že neposlúchol príkaz policajnej hliadky, aby zastavil a pokúsil sa utiecť. Policajti ho chytili a podozrivý kládol cestou na policajnú stanicu odpor. Zadržaný bol na 48 hodín a bol predvedený na základný verejný súd v Starej Pazove, kde mu sudca udelil trest 30 dní väzenia. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol s delegáciou Medzinárodného menového fondu. Uviedol, že absolvovali dôležitý rozhovor o fiškálnej, menovej a energetickej stabilite a prízvukoval, že Srbsko aj naďalej bude uskutočňovať reformy potrebné pre stabilný finančný rast. O jednotlivých opatreniach na tomto stretnutí hovorili aj minister financií Siniša Mali a guvernérka Národnej banky Srbska Jorgovanka Tabakovičová. Kosovská polícia dnes oficiálne odštartovala proces pre registrácie vozidiel so srbskými poznávacími značkami. Tento proces bude prebiehať v štyroch fázach. V rámci prvej fázy do 21. novembra vodičov upozorňujú, že sú legálne len poznávacie značky s označením Republiky Kosovo a že sú šoféri povinní vykonať preregistráciu. Tí, ktorí to neurobia, budú v druhej fáze od 21. novembra do 21. januára pokutovaní sumou 150 eur. Tretia fáza začne 21. januára, kedy bude možná jazda automobilov so skúšobnými poznávacími značkami. Od 21. apríla na Kosove budú môcť jazdiť len pre registrované vozidlá. Členovia Srbskej listiny vyhlásili, že už na prvú udelenú finančnú pokutu budú rázne reagovať. Dnes v Srbsku začala vykurovacia sezóna a odštartovalo ju všetkých 60 teplární v Srbsku. Potvrdil to predseda Združenia teplární Srbska Dejan Stojanovič. Spresnil, že sa v niekoľkých prípadoch vyskytli menšie problémy, na odstraňovaní ktorých sa hneď začalo pracovať a v ostatných prípadoch všetko prebehlo v poriadku. Avizoval, že teplárne budú počas dňa zabezpečovať teplotu 19 až 21 stupňov Celzia s prerušovaním, keď budú vonkajšie teploty vyššie. Zároveň dodal, že teplárne sú zabezpečené dostatočným množstvom potrebných energentov, pričom 35 teplární využíva len plyn a ostatné sú kombinované. Dôchodky v Srbsku budú od dnešného dňa zvýšené o 9%. Ide o prvé z dvoch avizovaných zvýšení dôchodkov. Prvé je teraz v novembri a druhé bude v januári. Spolu pôjde o zvýšenie 20,8%. Dôchodcovia svoje zvýšené penzie za november dostanú od 2. do 10. decembra a týka sa to všetkých dôchodcov, ktorých je v Srbsku asi 1 700 000. Od dnes sú vodiči v Srbsku povinní mať na aute zimné pneumatiky na všetkých štyroch kolesách v prípade, ak je na ceste sneh, ľad alebo námraza. Pokuty sa pohybujú od 5000 dinárov pre fyzické osoby do 200 000 dinárov pre právnické osoby. Pravidlá o bezpečnosti v premávke stanovujú, že hĺbka dezénu na pneumatikách nesmie byť menšia ako 4 mm a v aute ako povinná výbava majú byť aj snehové reťaze. Vulkanizer zo Starej Pazovy Dejan Božič má najviac z práce práve teraz okolo 1. novembra a všimol si, že vodiči sú dostatočne informovaní. Ako povedal, zimné pneumatiky sa môžu využívať počas viacerých sezón v závislosti od prejazdených kilometrov, kým je hĺbka dezenu minimálne 4 mm. Výmena všetkých štyroch pneumatík trvá od 30 do 60 minút a finančne to vyjde na 2000 dinárov za 4 kolesá. Výber pneumatík na trhu je široký, v ponuke sú od domácich aj zahraničných výrobcov a ceny sa pohybujú od 5000 do 13 000 dinárov.
sále Bielej budovy sa dnes konala prednáška pre žiakov štvrtých ročníkov všetkých stredných škôl v Starej Pazove a témou bola prezentácia dobrovoľnej vojenskej služby. Žiaci sa dozvedeli, prečo je pre krajinu dôležité, aby mala vyškolených vojakov, dozvedeli sa, ako sa dá prihlásiť a spoznali sa bližšie aj s príbehmi ľudí, ktorí celý svoj život zasvetili vojsku. Zaujímavosťou je, že záujem o odslúženie vojenčiny je vyšší u dievčat než u chlapcov. Dievčat je až 55%. Podplukovník z ministerstva obrany Sriemskej Mitrovice Predrag Grujič, ktorý tu prednášal, si myslí, že mladí by mali prispieť k zachovaniu bezpečnosti a stability svojej krajiny. Na dobrovoľné odslúženie vojenčiny sa môžu prihlásiť chlapci aj dievčatá vo veku od 19 do 30 rokov. Mesačný príjem je 38 000 dinárov a majú nárok na 10 dní dovolenky počas trvania dobrovoľnej vojenčiny. Osoby, ktoré úspešne ukončia dobrovoľný výcvik, môžu sa prihlásiť do stáleho zamestnania ako vojak do Vojska Srbska. Mladí sa môžu prihlásiť v príslušnom centre ministerstva obrany lokálnej samosprávy podľa miesta bydliska a dá sa to elektronicky cez tzv. E-úpravu alebo pri okienkach na pošte. Včera bola v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade vzácna návšteva zo Slovenska. Predsedníčka Národnostnej rady Tatiana Vojačičová privítala poradkyňu predsedu vlády Slovenskej republiky pre politiku Slovákov žijúcich v zahraničí Ivetu Galbavu so spolupracovníkmi. Vojačičová s kolegami predstavili činnosť Národnostnej rady a aktivity všetkých štyroch výborov a navrhnutý bol koncept budúcej spolupráce so Slovenskom. Galbava navštívili aj niektoré organizácie vojvodinských Slovákov. Výbor pre informovanie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny organizuje zajtra v Selenči dielňu pre žiakov 7. a 8. ročníkov základných škôl a pre stredoškolákov z celej Vojvodiny. Dielňa sa volá Škola online žurnalistiky a bude venovaná základným princípom online novinárstva. Jedným z hlavných cieľov dielne je povzbudiť u mladých záujem o online novinárstvo. Podujatie sa bude konať v poobedňajších hodinách. V rámci programu odznie prednáška, praktická časť a žiaci navštívia aj etnodom a budú mať občerstvenie. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra 2. novembra je naplánovaná odstávka elektrického prúdu v Novej Pazove v čase od 8.30 do 14.30 a to v ulici Božka Buche od začiatku ulice po Vojvodiansku. Členka streleckého klubu Jednota Stará Pazova Alexandra Havranová na každej súťaži dokazuje svoje kvality a veľký potenciál. Na nedávnych majstrovstvách sveta v Káhire získala striebornú medailu spolu s Markom Ivanovičom z Kragujevca v súťažení zmiešaných juniorských párov v streľbe vzduchovkou. Na kvalifikácii dosiahli spolu 629,8 kruhov, za čo im patrilo prvé miesto a získali tak možnosť zúčastniť sa v boji o zlato s čínskym tímom. Vo finále však Čína neurobila ani jednu chybu a tak srbským strelcom patrí striebro. Havranová sa zúčastnila aj v kvalifikácii jednotlivcov, avšak do finále sa neprebojovala. V Káhire bol s ňou aj tréner Saša Iker zo Starej Pazovy, ktorý je na svoju zverenkyňu hrdý. Všetky 4 zápasy štvrťfinále 57. pohára Srbska 2022-23 v konkurencii volejbalistiek sa odohrajú zajtra 2. novembra. V štvrťfinálových zápasoch sa stretnú Jednota s Indiou, UP so Sremom, Železničiar s Tentom a Omladinac s Partizánom FBET. Jednota Stará Pazova bude hrať zajtra o 18. hodine a volejbalistky Omladinca Nové Bánovce zajtra o 8:30 večer. V stredu bude podľa meteorológov polooblačno s teplotami od raných 8 po maximálne denné 16 stupňov. Počas celého dňa by sa narovnako mali striedať slnečné aj oblačné intervaly. Slabší vietor zafúka prevažne zo severozápadu. A aké mená ukazuje vojvodinský kalendár v týchto dňoch? Dnes je Všesvätých, meniny má Diana, zajtra oslavujú Vekoslava Denisa. Končia útorkové správy, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.